to družstvo má, dá sa povedať, tretí pokus, aby bol úspešné na Popradu a ukončil to sériu. Samozrejme môže dosť aj silnému zápasu a bude to ešte možno veľmi dramatické. A prvý mečbalový pokus vlastne čakajú Košice. Ale venujme sa tomuto stretnutiu, kde ten prvý mečbalový pokus si Zvolenčania vybojovali a stále ho majú vo svojej moci. Škvaridlo otvára sériu samostatných nájazdov. Proti nemu Sergej Korošun. Tomáš Škvaridlo neprekonal ruského brankára. Vieril medzi betóny. Ale Korošun jeho úmysel vystihol. Škvaridlo sa v tejto sezóne najviac medzi Zvolenčanov presadzoval v presilovkách. Kremu Paša Juríka 11-krát skoroval. V početnej prevahe na opačnej strane Radoslav Macík, ktorý si položil Šimka, ale v zápätí prestrelil, alebo tam ešte bol Šimkov zákrok, ktorý stihol brankárskú okejku proti Macíkovi, ktorý si ho inak dokázal položiť. Určite to trestné strelanie bolo lepšie prevedené, až na to zakončenie. Technicky to zvládol celkom dobre. Macík. Kamil Brabenec. Center z volenského tímu takisto nepremenil svoj nájazd. Michal Hudec je ďalší hráč Banskej Bystrice, kapitán Baranov. Ten už dnes jeden nájazd, ale v hre premenil. Bolo to ale prečíslenie 2 proti 1. Hudec prepálil Šimka a Bystrica vedie v sérii nájazdov 1-0. No a teraz zvolenský hráč, kapitán Lukáš Jurík musí dať, inak sa séria predĺžuje. Ale samozrejme potom ešte bude mať jedno slovo zrejme Jan Sikora. No ale na Lukášovi Juríkovi je teraz veľká zodpovednosť. Takto premenil bez rozmýšľania, bez veľkých špekulácií svoj nájazd bystrický kapitán. A odpovedať chce, aj musí ten zvolenský. Lukáš Jurík presne rovnakým spôsobom vyrovnal na 1-1. Tak to je neuveriteľné. Nebol to až taký príklad, ale tiež veľmi natesno predsedil puk pomedzi brankárové betóny. Dokázal si ho rozpohybovať a potom rýchlým švihom šup ho tam. No áno, Jan Sikora. Toto je chvíľa pre ňoho ako robená. Teraz sa môže stať veľkým bystrickým hrdinom. Jan Sikora nájde odvahu na nejaké netradičné zakončenie alebo sa spoľahne na strelu, ktorú takisto ovláda vynikajúco. Jan Sikora môže rozhodnúť, ale neurobil tak. Šimko udržal svoj tým v hre 1-1 a teraz už sa jednak mení poradie strelcov a takisto náhla smrť, pretože teraz už rozhoduje každá jedna séria. Bystričania boli v miernej psychickej výhode, pretože otvorili skóre a ešte mali jedného hráča navyše. Aby to dokázal potvrdiť ten postup. Michal Hudec to skúsi opäť, keď už bol v predchádzajúcej sérii úspešný. Znovu naznačil strelu, ale teraz si Šimko postrážil kľúčový priestor. A mečbal, postupový mečbal majú na hokejke domáci. A posiela tam teraz Peter Mikula Jaroslava Kalu. Odvážny ťah, ale možno sa ukáže ako kľúčový. Peter Mikula je majstrom takýchto nečakaných ťahov. Jaroslav Kala môže zažiť najhviezdnejší okamih vo svojej kariére vo slovenskom týme a aj tak urobil. Spečatil postup HKM Zvolen do semifinále, okrem Nitry, teda už poznáme aj druhého semifinalistu. Jaroslav Kala, ktorý ešte nedal gól za Zvolen, odkedy sem prišiel, sa teraz dokázal strelecky presadiť vo chvíli, keď to HKM Zvolen potreboval asi najviac. Víťazstvo 2-1 po samostatných nájazdoch, celkovo v sérii 4-1. Je to také nepísané pravidlo, že praváci majú vždy lepšiu šancu ako na ten gól, hej, že proste potvrdilo sa to aj v minulosti, spomínam si na Liša Lindnera, hej, že proste tí praváci vždy to dokázali v tých rozhodujúcich chvíľach nejak uspieť.
A proste teraz sa potvrdilo, že technický hráč, ktorý ako právák si položil toho brankára, proste mal to na forehand, je to ďaleko ľahšie mu to zdvíhať alebo umiestňovať ten puk ako Lalákovi, keď ten brankár je v tom pohybe a s vyrážačkou vykrýva, dá sa podať veľký priestor. Vlastne Bystričania nevyužili tú šancu, ktorú mali vlastne spečatiť vlastne, alebo predĺžiť tú sériu a myslím si, že s osťou sa ukončila tá séria. Športový nádych to málo, veľmi dobrý a obidve družstva zápasy boli vyrovnané, ale myslím si, že Zvolen postúpil zaslúžene. Áno, až teraz sa podávajú ruky po celej sérii. Aj toto je krásny okamih. Michal Udec, Peter Hraško. Práve tu vo Zvolené absolvovali azda taký najtvrdší súboj, aký len mohli, ale teraz si to všetko vysvetlia, vydiskutujú. Myslím, že Mišo Hudec dostatočne na výške, aby mu zaželal veľa šťastia aj v ďalšej kariére, aj v ďalšom priebehu sezóny, pretože Zvolen ako víťaz základnej časti určite mierí najvyššie. Ale teraz nastane vo Zvolené oslavná noc. To poznáme Petra Mikulu, príliš dlhá nebude. Ale dnešné víťazstvo Zvolena rozhodlo aj o tom, že vieme, kde sa začne hrať semifinále 22. a 20. marca, teda v piatok a v sobotu, tu vo Zvolene, ale HKM ešte nevie, proti komu nastúpi, takže my v tejto chvíli môžeme poďakovať za pozornosť a určite sa tešíme aj na ďalší priebeh play-off, aj zajtrajší prenos z Piešťan, aj ten sobotnejší z Popradu budú rovnako verné, rovnako zaujímavé. Možno sa dočkáme v niektorej zo sérií, možno v oboch, aj 7. zápasu, ale to necháme už na samotných aktérov. Vo Zvolene sa bude hrať semifinále v piatok. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa opäť pri ďalších priamých prenosoch z play-off. Dovidenia, do počutia.